Počkaj, čo som chcel povedať? A ten, potom sem prišiel ten kokot spuknutý, to mi zobral 2 malé piva, 2,5 deci a išiel preč a že 20 malých piv, že Latovi predplácam. Zajebal 20 malých piv kokot. Potom som išiel na hokej, takú už pivo som vyjebal. Boli sme na hokeji a mu hovorím, reku, kurva, reku, no, nemám peniaze, nemám, tak som mu povedal. Tak ti ma zavolal do Kampflandu a najebal ti mi za 900 korún do košíka, za 900 korún. A sme prišli von a dá mi tie igelitky, že volá, čo som zabudol. Čo si zabudol? Ešte čo? Do Kampflandu a dojebáte mi cibulu, kokot. Ja tam skoro vyjebalo. Za 900 korún mi kúpol nákup a on sa vrátil ešte za 15 korún cibul. To bol horor.